Za z mojich starých čias, keď som sa postavil do brány, tak so špičkou prstov, končekmi prstov som sa dotkol brvna. Tak sa pozrieme na to. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Toto sme ešte nezažili, už máme 5 rokov a túto vetu budeme hovoriť ešte aspoň 500 krát. Ale v Háji to bolo ozaj opäť raz brutálne fajné. Do análov inej ligy sa zapíšu tým, že majú jednu bránu väčšiu ako druhú, teda väčšiu, vyššiu. Za z mojich starých čias, keď som sa postavil do brány, tak so špičkou prstov, končekmi prstov som sa dotkol brvna. Tak sa pozrieme na to. A vychytali sme taký skvelý zápas, že veľkosť brány bude mať zásadný vplyv na skore zápasu. Ale o tom potom, lebo všetko mohlo byť inak. Je, moja žena hlasovala za ten druhý zápas, lebo nechcela, aby ste prišli sem, takže... Prečo? Neviem, to zbírajte jej. Čože? To sa predsa nedelá. Veď vy ste slušní chlapci po tréningu rovno pod papuču. Celý týždeň chalani makali poctivo, vo utorok na to, čo bolo menej, ale v piatok plná účasť na tréningu. A po tréningu? Slušne domov. Počkaj, to sa spýtam tu, počkaj, na chvíľu, chyť si uši. Aká bola účasť po tréningu? Všetci išli domov, tak ako máme. A ku komu domov? Ku ženám. Ešte, že ostatní vedeli, ako hlasovať správne. Vyhrať hlasovačku na našom Facebooku totiž nie je vôbec sranda a už vôbec nie pre malé obce. A aj v tomto prípade rozhodlo len pár desiatok hlasov. Jak je to možné, že ste vyhrali hlasovanie? Aktivita. Mi sa hovorí aktivita, čo? Aj si mal niečo za to aktivitu? Nemal som. Ale budeš mať. Ale však ste tu. Ja, víťazstvo, dobre. Láci ale pred zápasom nebol veľmi spokojný, od derby očakával hecovačky, ale tie neprichádzali a z toho bol veru poriadne nesvoj. Upozornil som chlapcov, že nech sa zbytočne nerozptýlujú tým, že ste prišli, že aby boli slušnejší ako inokedy. Býva to vyhecované, ale v iných zápasoch s inými supermi. Ja toto nemám rád. Ja idem vyjecovať zase naopak. Čo vy na to? Môžem? Nech sa páči. Skúsim to na tebe. Skúsim, idem na to. Si nervózny? Fest. Hej, no na derby zápas? Asi ani nie, taká guľašovka. Guľašovka. A jak to, ale si, nie. Jak to, že si nervózny? S vás som nervózny. A čo myslíš, bude to vyhrotené? Ani nie. Nemyslím si, že by to bolo vyhrotené. Myslíš si, že zase bude taká priateľská atmosféra ako pri hlasovaní? Verím, že hej. A nebudem sa dlžiť pri tomto zápase. Tak to určite. A veru, kapitán domácich mal pravdu, od prvej sekundy sme sa nenudili. Teda lepšie povedané, pár sekúnd pred zápasom nás skoro vyplo. Kto to nie? Na zdravie. To si nerobil v lige. Tam bolo iné, čo? Ja nie. Mali väčšiu fľašku. No ale daj, Glga. No čo sa bojíš? Že nie, ja sa nebojím. On väčšinou má tú veľkú, má väčšinou. A kedy striedaš, koľko minúte? 70. Ja dúfam, že dneska vôbec. Niekto pred zápasom cappuccino, tomuto štamgastovi prischne Al Pacino. Hrdý by bol na neho určite aj samotný Michael z Krstného otca. I know it was you, Fredo. Dosť bol ale srandičiek, poďme k činom. A chlapci sa hneď od úvodu teda činili. Už v 4. minúte sme videli prvý gól, hostia útočili na vyššiu bránku. Ale Dávidovi Slivkovi asi niekto pred zápasom povedal, že je väčšia, teda širšia. Pochopil to po svojom a šupol ju k žrdi. Nevadí, trafil si to pekne, Davide. Domáci útočili na nižšiu bránku a podľa toho vyzerali aj ich šance. Hráč v modrom kope priamy kop, dvíha ruku na znak signálu a BOOM! Signál zahratý. Bol to ale asi signál s hostujúcim brankárom na zahriatie. V úvode chlapci hovorili, že sa zápas bude niesť v kamarádskej atmosfére, no sem tam sa aj šmyklo. Domáci sa v priamých kopoch zlepšovali nie, že nie, ale postupne. Teda veľmi postupne.
Za to hostia to sú iní Filištíni. Dobre oni vedeli, že musia páliť hore v prvom polčase. Oni to v háji poznajú. Ale pozná to aj brankár domácich a tento črtajúci sa vinklík vychytal. Istejšie to je ale vždy po zemi a keď ti takúto fajnučku načapuje domáci obranca, tak no nekúp to. V 29. minúte vyhrávali hostia už o 2 góly. Nuž krajšie by ti to neprihral asi ani vlastný. A táto esencia hry úplne dojímala hostujúceho trénera. Chodil, diskutoval, gestikuloval, kričal, povzbudzoval, ale hlavne sa tešil, že im to tak náramne ide. My si myslíme, že mu aj Al Pacino možno posunul nektár, ale nechceme robiť zbytočné klebety. Každopádne, keď ti ide, tak si to môžeš dovoliť a vyzeráš pritom jak Mourinho. No a v 37. minúte konečne prišlo to, na čo všetci čakali. Zaklinadlo najvyššej bránky v strednej Európe a prilahli galaxiách. Maťo Liner to kopol do brvna, teda kopol by to do brvna za normálnych okolností. Toto bol ale fajnučký gól pod brvno. Za tohto stavu by tam mohli v pohode vypustiť ozaj aj Al Pacina. Futbal sme mali v háji výživný, teda asi vďaka hosťom, lebo tí mohli ešte pár kúskov nasúkať. Aj ruka sa dala veru pískať, ale moderné pravidlá sa od rúk odkláňajú a my tu tiež veľmi nechceme mudrovať. Teda čo by nie, chceme. Veď sme iná liga, za tohto stavu proti domácim navyše do obrovskej bránky. No my sme veru proti penálte. A namiesto polčasových šatní si dáme jeden srdcervúci príbeh. Bolo to pred 30 rokmi. Jeden reprezentačný brankár v najlepších rokoch sa odfotil s týmito dvoma súrodencami. Mali vtedy len 4 a 7 rokov. 30 rokov dozadu ste boli. Ste museli byť ďalej. Repre v Ostrave na Bazale. No a vy a Petr Koba, lebo si boli prví v autobuse, tak sme sa s váma fotili. Po 30 rokoch prišli za Lacom, či si môžu foto zopakovať. Odfotili sa a my sme zahájili pátranie po starom dobrom Lacovi. Pozdravuje vás. Ďakujem pekne, či aj ja. A pošli mi to prosím. A maminka veru nesklamala a našla fotka z repre zrazu z Ostravy. Milé, pekné, dojemné. Aj o tomto je iná liga. Robíme ľuďom zážitky, na ktoré sa nezabúda. Poďme ale do reality, švihneme si jedno orosené a odštartujeme drámu, lebo dráma bude a aká. Domáci boli síce na odpis, ale vy už viete, že idú útočiť na obľúbenú bránu. A kto ju pozná teda lepšie ako oni? Počiatočné zastreľovanie a štelovanie mušky musí byť, ale potom to už prišlo. Zatiaľ nie pod brvno, ale za to do siete. Robo Iži, 1-3. V háji sme videli zápas dvoch absolútne odlišných polčasov. Hosťom odchádzala para, alebo Alpa, alebo Gumijuice. A domácim ako keby prišiel panoramix cez polčas čarovného nápoja navariť. Dobre, touto vetou som dojal možno tak sám seba, ale teraz k veci. Po tomto priamom kope boli ešte hostia celkom v kľude. Tu už museli zbystrieť, pretože záchvev geniality Alan Modrič pri tejto prihrávke bol nesporný. Škoda len tej koncovky. No a po tomto rohu to bolo fakt len o šťastí. A teraz to príde, pripravte sa na najkrajší z najkrajších gólov v inej lige. Pretože ak by sme sa zahrali na teóriu relativity, tak by sme museli skonštatovať, že toto bol síce ozaj nádherný gól, ale v skutočnosti nebol. Lebo keby mala bránka štandardné rozmery, tak by to hádam ani prvno nelízlo. Ale skutočnosť je zároveň taká, že to gól bol, lebo tak je to napísané a papier predsa nepustí. Tak sa skúste z toho vysomáriť, lebo krásne je, že to fakt gól bol. Alebo možno aj nebol. Každopádne dal ho, no tak trochu aj nedal Dominik Ondrík. A nám sa náramne páčil. Komu sa menej páčil, boli hostia. Dokonca zostávalo už len niekoľko minút a domáci cítili pach krvi. A aj si za vyrovnaním išli, ale veľkozbraný im už nepomohla. A tak si mohli povedať do hája. A háj prehral doma s Čepčínom 2-3. Po skvelom, napínavom, dojímavom a ostrom zápase. Taký, by som povedal, priateľný výsledok, že idete domov bez hanby. No, neviem, či bez hanby, ale ideme domov aspoň trošku veselšie ako 3-0, keby bolo. Jasne, na budúce to vyjde, držím palce. Ďakujem. Smola pre domácich, že ten gól nedali na 3-2 v nejakej 80. minúte, bolo by to trošku iné kafe, jak sa hovorí. A čo povieš toho druhého polčasu?
Tak jasné, že nemôžeme hrať jeden polčas, ale keby domáci vyrovnali, tak ten futbal není spravodlivý a nemá logiku a futbalový boh existuje určite. No a ak sa vám z toho všetkého ešte nezakrútila hlava, tak si dajme čerešničku na záver. Tučenú 15-ku od nášho partnera Futbal Tour, ktorý sa takisto rád baví a prináša zážitky ako iná liga. Vybrali sme troch súťažiacich, tí rýchlo pochopili, že sa majú 10 krát otočiť a vystreliť. Nič jednoduché, ale poriadna sranda. A víťazom točenej 15-ky sa stal tento mladík. Ceny od nás a od Futbal Touru posunul vzhľadom na vek bratovi. Tak si užívajte inú ligu aj naďalej a bavte sa. Čaute. Iná liga, čo? Parádne.